Po dlhej zime prichádza jar a s ňou dátum 21. marec, deň jarnej rovnodennosti a deň vítania jary v klube Retro. Takže noc rovnako dlhá ako deň v Kult klube Retro bude patriť vítaniu jary s rezident DJmi Ľubošom a Rikym. Okrem nich sa o vašu zábavu budú starať aj exkluzívni hostia. DJ Thomas Dexter, Clubber in the House, Baďo, perkusie, Martin Grňa-Chrenko, live saxofón, Café del Fan a plus exkluzívna každú hodinu originál barmanská show s fantastickými drinkami len a len pre vás. Aby ste nepocítili jarnú únavu, príďte privítať jar 21. marca do Kult klubu Retro v Košiciach.